Milí diváci, možno vás téma dnešných unikátov prekvapí, ale pevne veríme, že aj upúta. Hľadá a nachádza odpoveď na otázku, čo zostalo po jednom významnom rode spred pol tisíc ročia. Spíš je všeobecne známy ako klenotnica umelecko-historických pamiatok, predovšetkým z obdobia gotiky. Na jej vrchole sa do popredia dostáva jeden z najvýznamnejších rodov, rod Zápoľských, ktorý okrem bohatstva výrazne zasiahol aj do politiky, histórie a staviteľstva v závere 15. a na začiatku 16. storočia. Thank you.